Dnes je presne ten deň, na ktorý čakáme celý rok. Moje vianočné ráno sa začína živým budíčkom Myškom. Čakala som, že u nás budú na Vianoce hrať koledy, ale ako ináč hrajú na Separ. Potom som si dala svoje klasické panettone pistáciové, to je moje must have na Vianoce. Letela som do Noru, kde ma čakal Norčo, dali sme si rýchlu vianočnú kávičku a ja som pokračovala pre vianočné koláče a zvyšok, čo chýbal, máme doma. Neviem ako u vás, ale u nás betlehemské svetlo na Vianoce nesmie chýbať, takže som si zašla do kostola preňho a tam som stretla kamošky, ktoré mi pomohli natočiť video, kde som rozdávala paubačikov po seredí a trošku som osadila ľuďom Vianoce. A presne toto je to, čo mám na Vianociach najradšej. Robiť radosť bez očakávania. Kedy je lepší čas, keď nie dnes na balenie vianočných darčekov. Takže letela som zbaliť darčeky a išla som môjmu krstnému na bujabézu. To je moja najobľúbenejšia morská polievka. Potom som si dala rýchlu vaňu, nachystala sa a už u nás začala vianočná večera. Naša vianočná večera je úplne tradičná. Ryba, polievka, zvyky, na ktorých som vyrástla. Tieto momenty si vždy snažím naozaj užiť, lebo presne o tomto sú tie Vianoce. Potom išli prskavky, napätie a čakanie na Ježiška. Najväčšiu radosť mal Mišenko, keďže uvidel svoju vysnívanú štvorkolku, tak sa aj rozplakal a vtedy si uvedomíš, aké sú tieto momenty vzácne. A samozrejme radosť neobyšla ani mňa, pretože mám konečne svoj nový vysnívaný telefón. No a tu už vidíte druhý vianočný deň, kde sme išli babke na povianočný obed a tu vám ukazujem babkinu brutálnu výzdobu, babka to vždycky zabíja a takto vyzerali naše Vianoce.